Takže čaute, vítame vás v dnešnom videu a dneska som tu aj s Dušanom. Takže čau. A v dnešnom videu z Chili Crew budeme hlavný podmet tohto videa bude Carolina Reaper chipsy od Hairs. Takže sme úplne zvedaví, že ak to bude štípať. Sú to vlastne chrumky, ktoré budeme, ale ako prvé by sme asi teoreticky mohli začať týmto močím. Áno. Čokoládové močím. Znie to trochu blbo. No, hej, takže som teda zvedavý, že ak na to bude chutiť, že ako to bude mať konzistenciu, už som jedný mal, ešte nie. Nie, ja ešte v živote. No tak teraz som zvedavý a ideme na to. môžeme ísť rovno na to, mali by to byť teda čokoládové a stali 3 €, hej, máte vylepšiť, čiže sa toto celkom prepal. No hej, no. Len tá preprava, vieš, a tak, takže... Dobre, rozbalím ja. No, super, jasné. Obali, vaše mudré. No. Japonci, pani. Sú takto zabalené. Jaj, a to je v dvoch takých oných. Dvoch? No. Takto v takýchto plastových. Môžeme nechať len jeden zabalený. No, však môžeme otvoriť ten. Jeden To otvorím. je v nejakom prášku a je tu takáto blbosť. Vlastne kvôli tomu prášku. cukry, to je cukor. No, hej. Na 100% je to cukor. Myslím si, že to je väčšie. Toto ani nejdem tam dávať, viem čo to je. To je vlastne ono, aby to nezvlhlo. No, dobre. Dobre, takže ukážem vám, jak to vyzerá. Tak to je tu proste nejaká čierna gula. Je čierna gula posypaná cukrom. No, ale je tam dosť cukru, akože. No. Keď sa na to pozrieme. OK, ale je to, keď sa pozrite na tú konzistenciu, je tu brutálne gumové a je to aké by proste gumové cukry. Poď na to 3, 2, 1. A ja sa zabíťa vo vojne. Hrozne to lepí. Je to dobré. No, ako, není to zlé. Je to lepšie ako to, čo som mal ako prvé. Čo si mal? Tak ja som mal tuším buď orechové, alebo niečo tiež to bolo takto hnedé. A dobré. Čakám, vlastne. No. Ako solidné Dáme to si je. ešte jeden. Dobre, dajme si. Nech to už dojme. Nech to dá môžem vyzerá. vyhodiť. Hej. To je tam takto. Ber si. Normálne takto, dobre. Ale je to dosť akože obalené s cukrom, ale vôbec to nie je akože zlé. No, boha zaustri. Mne to nechutí jak cukor. Nejak múka nejaká, alebo... Nové toto. A také... Neostri to na plnú kameru. Ale akože je tam vnútri taká... Tá náplň je dobrá. Taká čokoládová náplň. Dosť dobré to je akože. Osobne mi to chutí, ale... Sú z toho proste dosť, ale... Pohoda. A predstavil som si inak hrozné, že všetci mi vravili, že zle sú. No ale aj ja som si myslel, že sú hrozné, lebo ja som mal jedny a tie boli horšie, Možno to tým, čo chutí ako. Dobre, ja toto zabalím. No. Toto vyhodíme. Ja to dám Máme hlavného obľa. Počkaj, kde tu mám... Ja som od toho celý. Je to normálne až na nose. Dúfam, že mikrofóny fungujú, hej, máme teraz mikrofóny. Hej, mali by. Dobre. Ja som to skúšal, dala som aj 10 minút video. Len toto môže mať len 10 minút maximálne točiť. No však hej, tak keď tak... Ideme na to ďalej. Dobre. No, Aby sme neobkecávali, no. Môžeš o tom povedať? Tu máme tam vlastne Carolina Reaper. Neviem, čo to, jak to mám nazvať. Je to z Ameriky. Chrumky? No áno, je to z Ameriky. Áno. Som zvedavý, jak to bude štípať, ozaj. A ja? Sú tam nejaké blbosti, aj to americké robíme. Som zvedavý, bude to možno chutiť ako plast. Malo by to byť aj sír by tam mal byť. Áno, ale neverím tomu. No, tak poďme. tak. Vôbec? Ale čo vôbec? Fuj. Nie. To smrdí, Ja si smrdí. vyťahnem. Počkaj, ukážeme. Takto, ukáž do kamery. Fuj, Ale vôbec to nevyzerá dobre. Smrdí to jak sír, No, ale taký... ale poďme na to. No, Ja som zvedavý. Dobre, 3, 2, 1. Ono to štípe. Ono to ozaj neklamali. No dobre to ide, bomba. Trošku to už začína. Ale zatiaľ to celkom pohoda. Dám ešte jeden. Aha. Dobrý chádza. OK. Ale Nerobím si srandu, ozaj to štípe. Že jeho drhne, a to už niečo môže povedať. Ale iba tak trošku, hej. No. Není to akože Potom zlé. sladko, neviem, či to je dobrý nápad. No, však ako... Je to také zaujímavé dosť. Je tam, ako, neviem, či tam ten sír vôbec je cítiť, možno na začiatku trolili to, ale ani moc nie, no. Je to tak, že proste ten sír necítiš, zješ to, počkáš sekundu, 2 a hotovo. Dajme ešte jeden. Dobre, poďme na zdravie. Ja to zjem. Tých Doritosov tam veľmi menej. To je na prvý pohľad vidno. Prečo?
Lebo to bolo na tom stoliku. Ja to zjem. Ja by som dal 2 naraz. Môžeme takto stupňovať tie dávky. Ideme na to. 2, 3 naraz, hej. Jak ty robíš? To bolo akože 2, chápeš? Ja 2, no. Dáme 2. Dobre. Nech je tá väčšia sranda. Teraz také opatrnejšie na zdravie. Ono je to taká konzistencia, taká ona, jak syrové gule, také tie, neviem, asi vám sem šupnem obrázok, ja ktoré myslím. Ale nie je to zle, len proste keď to je potom trošku v krku, to je cítiť, hej. Ale kámo, keď to tak blbo prehltneš, tak to dokáže zaštívať. Ideme stupňovať ešte? 3 dáme, poďme po 3. Ale čo som mi dal ramen, to je ešte horšie. Hej? Ale tie syrové. Skúsime dať aj niekedy ramen? Ak chcete, like a odber. No. A napíšte do komentárov, že to chcete, hej. Poďme na to, 3, 2, 1. Teraz to bude bomba. No. Už to trošku začína, no. Ale neštípe to až nejak tak extrémne, ale... to zvykli. No, to je asi pravda. Hej, ale chutí to celkom v pohode. Koľko by si to komu dal v 10? Ako štiplavých papričiek? No proste, môžeš dať aj štiplavých papričiek, môžeš dať aj chuťovú ako, že či by si to kúpil, že napríklad k filmu, alebo ja neviem čemu. Filmu by som to nekúpil na 100%, lebo niečo nechceme štiplavé, že? No. Ale zase akože na video, pre štiplavé, by som dal tak 8,5. Hej, 8,5? Dobre, a ja by som dal taký, že 8, ja by som dal asi 8, by som tam sapol. A štiplavosti, keby bolo, že 5 papričiek, akože max. Áno. Pol papričky, 1 papričku, niečo v tom zmysle. Akože neštipe to nejak veľmi. Keď si toho dáš, keby sme to čarovne zožrali celé, tak to by už štípalo, ale takto možno pol papričky. Hej. Pohoda. Ideme 4? No dajme. Poďme. Čo nespravíme pre content, hej. Už to nie je zle. Ale to proste tak. No musíme ťahnuť 4, kamoš. A to moči by si ako hodnotil? To? Dobre, mne to chutilo osobne. Hej, toto ti chutilo? Všetci strašili, že ne, že to bude hnusné. Vôbec je to paráda. Ochutnajte a potom uvidíte. No ešte, akože záleží na tom, ako príchuť si vyberete, lebo niektoré príchute sú také, že... No, máme 4, aby ste nám verili. Ideme na to, ja dám inú pojedné, lebo sa mi to nedá narastať. Ja to dám. Ono to dosť rýchlo zješ, lebo čipsy, to proste musíš ešte hrísť tak trochu, ale toto, to je také akoby také mekučké, že to proste pár hryzov a máš to hneď. Ale by sa to dosť nazví? Mám to v kuse také ako vnútra chrubov. Takže... No to dobré. Aj to dá, ide dobre dá. Ale za tú cenu... Za 4 eur? 4,30 toto stálo. Neviem, ako za cenu, tak moc neokážem. Ale za 3 eurá, alebo za 2 eurá kúpíš, jak sa to volá, slovenské také chips, nie Slovakia chips. Či jo? Ako slovenské nejaké? Niečo také, neviem, jaké lejsky. Lejsky? Sa mi zdá, že sú dosť drahé. My mali jedno také, ale za 4 eurá. Či ako za koľko? Ideme aj 5, či? No dáme, ja to dám, prečo to je. 1, 2, 4, jachta. Dúfam, že tie mikrofóny fungujú, lebo ak nefungujú a my tu hovoríme na prázdno. No. Svieti. Ale vtedy, čo sme testovali, vieš, tiež svietili. Takže, svieti? Dobre. Takže idú. Ideme, 3, 2, 1, wow. No to odtedy dám taký, ale... Teraz máme na podnebi, tyhle. Dobre, už to tam nemám, iba trochu. Niekto to opekal. Takže, zatiaľ je to zaujímavé. Dobre. Lebo toho celý zaonďatý, ako od toho močí. Tak ale ja som od všetkého, takže to je jedno, hej. Akože nie je to zlé. Ale 4,30 je 4,30, ale za to by si mohol kúpiť 2 také štiplavé. Napríklad tie lejsky.
čo sme mali z minulom videu, určite si ho pozrite, ak chcete, tak tie štípali podobne. Tie zase boli, ich tam bolo málo, mi prišlo, že ich tam vtedy bolo, to si tam vtedy nebolo, vieš, ako to Ja čo viem. sme točili, tak Jo. tie boli solidné, to boli akože, ale tak dobre, dáme aj 6 či? No, že. Dobre, poďme, ideme to stupňovať, ale už čím viacej, tak týmto neironicky proste chutí menej, teda type menej, lebo proste už sa to dá ten zvyknutý, vieš. 6 ideme? Hej. Zvač. Ešte jedno. To nedáme už naraz tu, je ti to jasné. Prečo? Musíš, ale ako chceš narvať? No dobre. Skúsim, je? No môžeme. Dobre, to má 3, 4. 4. Je to celkom cítiť už. Taká tu babí letku. Paučná to bola. Dobre. Ale... Fajnové, štiplavé. Akože. Hej, čo by sme čakali, hej? Takže... Ja sa zabijem. Ale funguje to, nie? V tom prípade nie je to na mikrofóny. Ale na mobil, nie? Aha. Ale pozri. No, takže to. Nechajte. Videli ste to? Dúfam, že to bolo vidno, hej? Bolo. Máme trocha zamastené to, no. No hej, tak čo už, no. Takže ďakujem, že ste to klikali až doteraz. Určite budeme radi, ak dáte like, ak dáte odber. Budú určite takéto ďalšie videá vychádzať. Bude ich cez leto, dúfame, že veľa. Možno niekedy aj želibiny budú možno. Takže určite sa máte na čo tešiť. No, presne. A pozrite si aj iné videá na kanáli a dajte odber, hej. Bo ma už sme prekočili hranicu 20, tak ideme ďalej. Normálne sa mi z toho pustiť trochu sople. Dajte like, teda odber a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čau, čau. Čau.